Čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Som strašne natešený, lebo sa mi proste, už je mi lepšie, proste všetko je o mnoho lepšie teraz. V tomto videu hitneme Mythic 1 a nebudem vám spoilerovať ďalšie videá, ale máte sa na čo tešiť ešte do konca prázdnin. Tak, nebudem to kecovať, poďme na to. Máme tu Bounty, Layer Cake. Túto mapu neznášam. Fakt ju neznášam. A tu som videl strašne veľa ľudí baviť Sprouta. Len ja proste, že keď takto hľadám, neviem nájsť. Ja nenájdem ho. Proste, neviem, dám toho, lebo ho nenájdem. A tu kamo, tu je hneď. Si kokos. Nevadí. Ja som rozmýšľal, že piknem buď Mandy, toto, alebo toto dať čo také. Kam zoberiem Edgara na poslednú hru. Bavím proti youtuberov. Tam asi najhorší teammate, ktorý som v živote mal. Super, môžem ísť kam? Ale viem, že tu... Som videl... Kamo, typek má Meteoric Fame. To je pohoda. Easy. To bolo pohoda. Som dal na toho kolta. My sme mohli mať tiež kolta, ale... Dúfam, že toto už bude posledná hra. Lebo ešte mi treba ísť zostrihať. Ale jedna vec je super, že už mám náhľadovky. Potom dám aj tam video, tak dám do popisku aj môjho momentálneho, čo mi robí všetko. Bro, čo mi zapol hyper? Kámo, vážne, to je proste main Edgar, kámo. No také easy už tam. Ešte ja mám aj lagy. Ja mám ešte lagy jak toto. Seka sa mi to. Proste nezrobila nič! Kámo. To je... To neznášam. Dobre, skoro hyper, nevadí, nám domenul Lerial Lori. To je pohoda. Dobre, pozor, to je tu najhoršia vec na celej planete. Čo je? Držite. Á, čo je? Som to inak ja vypušoval tam hore ku ním. No, keď mi to vyjde, je to last game. No kamo, a ja dostanem toto. Čo to je? GG. Aha, on má jeden. Kamo. Neznáš. A mám vision ten. Nemajú. Aha, dobre. Poď. Kamo, my sme sa tak triedli. Prečo nikto nerobí na toto beu? Ja som aj na beu pozeral, že by som beu pikal. Beu treba stať vyhnať. Proste nikto to nedokáže. No, treba ultinu pritiahnuť a proste... Ten Mr. Pida, čo zrúbkalo? Úplne tu zase dosrali tam. A Mr. P 1.4, come on. Na túto ľavú sajtu. Prečo? Nejdeš na pravú. Nikto nejde na pravú. Prečo? Choďte takto, no konečne. No oni čo? Si neviete rozhodnúť kam to... No, paráda. Konečne, aspoň takého normálneho som dostal týmu. Tam choď. Lu. Proste, dobre. Aspoň ten normálne hraje
Ešte prehráme. Dobre, mám loptu. Nice, to bola rýchlovka, kamo to typka chcem mať za frenda. Keby mi to akceptol. Dobre, posledná hra. 80 elo mi treba. Tu. Dúfam, že to dám. Že sa už nič konečne nepokazí. Tak by som bol už rád, keby som to konečne dorobil. Ale mám dobrých super spoluhráčov. Shit, kamoš. Tam damage. Ešte mi len ultina. Budem strašne silný. Jeden hit. No, dobra. Teda to nič. Ten Viktor nás musí potiahať. Nice. Môžem ísť. Kámo, čo robí? Bro. To čo je? Typek to vôbec nehrá dobre. Čo to je ten Spike? Nie! Som sa omylom dal k tomu Spikeovi. Nie. Zabij ho. Dobre. No, ako je tu šanca ešte? Ako je tu ešte taká menšia šanca, ale dosť pochybujem, že by sme to vyhrali. Ale dúfam, fakt sa modlím, že to dám. Že to dám. Že to dám už konečne. Kámo. Tak. Kámo, nice. Konečne. Konečne toto dorobené. Nice. Dobre. Dorobil som. Tak, ďakujem, že ste toto tu video dopozerali do konca. To vám ďakujem. Ďakujem. Tak vás poprosím za like a odber. A ospravedlňujem sa za tie lagy a všetko. Tak budem vďačný za všetko. Tak ďalšieho videa. Čaute.